Aby som išiel trošku do detailov tých dvoch základných, o ktorých u nás neustále operuje, alebo o ktorých sa neustále hovorí, to znamená, nefungujú palubné jednotky. A tá druhá je, že fakturácia je nesprávna. Ako sme už spomínali, bolo vydaných 189 000 palubných jednotiek, 120 000 ich je skutočne v prevádzke každý mesiac. Z toho celkového čísla sme obdržali len asi 250 reklamácií voči funkčnosti palubných jednotiek. To znamená, samotní vodiči, ktorí určite majú záujem na tom, keď im nefunguje palubná jednotka, tak to oznámiť, reklamovali 250 krát, že nefunguje palubná jednotka. Uznaných z toho bolo 117 oprávnení. To je skutočne aj v tejto technologickej oblasti veľmi nízke číslo, keby ste si to porovnali, ja neviem, v podobnej oblasti mobilných telefónov alebo niečo podobné. Toto je skutočne číslo, ktoré je extrémne nízke. A je plne zase v súlade s parametrami zmluvy, kde si myslím, že to je niekde okolo 2% alebo nejaké podobné, ktoré by sme mali plniť. Takže kategoricky, na základe konkrétnych čísel, tu odmietam akékoľvek tvrdenia hoci ktorých organizácií alebo ľudí, ktorí tvrdia, že palubné jednotky v systéme nefungujú. Druhá, taká často prezentovaná skutočnosť alebo domnienka je, že fakturácia je nesprávna. Tam je to dokonca ešte, povedzme, markantnejšie. Za celý minulý rok sa vygnerovalo viac ako 25 000 faktúr. Ten argument, že fakturácia je nesprávna, má v podstate dve roviny. Je tam sťažnosť na to, že faktúra neobsahuje tie položky, ktoré má obsahovať. K tomu by som povedal len to, že my už v marci sme si zabezpečili stanovisko Ministerstva financií plus nezávislého auditora KPMG, myslím, že to bolo, ktorí jasne deklarujú, že faktúra obsahuje všetky informácie, ktoré z daňového a z akéhokoľvek iného legislatívneho pohľadu má obsahovať. Samozrejme, ak dopravcovia by chceli mať nejakú inú formu, chceli by mať ďalšie informácie a tak ďalej, veľmi radi to urobíme, ale to už nie je požiadavka, ktorá sa musí riešiť v rámci nejakých reklamácií, ale je to nová požiadavka, ktorú treba riešiť v rámci zmenového procesu. A druhá, povedzme, skupina tých námietok je v tom, že fakturácia je nesprávna v zmysle, že sa nezapočítali úseky správne a tak ďalej. Tam môžeme povedať, že celkovo sme obdržali 25 000, alebo vydali sme 25 000 faktúr, obdržali sme 293 reklamácií. 293 reklamácií, z nich iba 30 bolo oprávnených. Čo je skutočne mizivé percento, zase by som si dovolil povedať, ja teda nemám čísla, ale aj z vlastnej skúsenosti, elektrárne, plinárne a podobné záležitosti, telekomunikačné služby. Každý z vás sa asi stretol s tým, že reklamoval čiastku na faktúru alebo niečo podobné. Takže ja som presvedčený, že toto číslo takisto nie je dôvodom na to, aby niekto vyhlasoval, že faktúry sú nesprávne a zastavme mýto. Potom sme tam ešte priložili nejaké celkové percentuálne rozdelenie ďalších záležitostí, ktoré tvoria tie reklamácie. Máme tam za služby, za palubné jednotky. Tie najväčšie sú skutočne reklamácie za udelenie pokuty. K tomu by som sa ešte o chvíľu vrátil. Plus nejaké top-upy a podobné. Takže teraz by som prešiel k aktuálnym témam. To už je tá časť prezentácie, kde sme sa snažili už vopred odpovedať na niektoré vaše otázky, ktoré určite zaznejú a možno, že nám potom zostane čas na nejaké ďalšie zostávajúce. Neustále sa zjavuje otázka odtajnenia zmluvy spoločnosti SkyToll a Národnej diaľničnej spoločnosti. Keď odhľadnem od toho, že táto otázka sa pravidelne objavuje vtedy, keď je potrebné vyvinúť určitý tlak na spoločnosť SkyToll, to znamená vtedy, keď sa niekde uchádzame o nejakú ďalšiu zákazku v zahraničí, poprípade potrebuje sa niečo riešiť tu na Slovensku, tak ja znovu zopakujem naše stanovisko. Naša zmluva vrátanie dodatkov, to znamená vrátanie dodatkov, je zverejnená na stránke Národnej diaľničnej spoločnosti a nechcem teraz si vymýšľať, ale neviem, či to bolo od marca, alebo dokonca ešte skorej, že zmluva je kompletne zverejnená. Ja by som sa teraz tam dokončil vyjadrenie. To znamená, zmluva je kompletne zverejnená. Zmluva obsahuje všetky parametre služby tak, ako sa má vykonávať. Všetkých 250 plus ďalšie. To, čo nie je zverejnené a s čím nikto nebudeme súhlasiť, a nikto na svete s týmto nesúhlasí, je ponuka. To je proste niečo, to je ako keď chodíte do reštaurácie, chodíte tam kvôli nejakému jedlu a vy by ste chceli, aby vám niekto povedal ten recept, proste vám ho nepovedia. Špeciálne vám ho nepovieme, keď my tvrdíme dneska, že sme naozaj unikátni. Hej. My sme presvedčení, že máme minimálne 2 roky náskok oproti konkurencii v celej Európe.
Tak ako som spomínal, všetky okolité štáty riešia, akým spôsobom budú spoplatňovať cesty 1., 2., 3. triedy. Žiadna spoločnosť na svete. A boli vyzvaní všetci účastníci tendra aj tu na Slovensku. To nebolo vyzvané iba SkyToll, aby zverejnili ponuku. Boli vyzvaní všetci. Nikto nezverejnil svoju ponuku a nezverejnil ani my. Skutočne si myslíme, že je to obchodné tajomstvo. A to, aby som ich teraz zverejnil, keď sa mám zúčastňovať niekde v Českej republike, v Maďarsku, v Rakúskej republike, v Bulharsku, kde chceme ísť presne s týmto istým systémom do súťaže. Systém, ktorý sa ukazuje, že dokáže plniť vysokú efektivitu, vyššie ako dneska plnia ostatné systémy, ktoré sú v Európe, ktorý dokážeme postaviť rýchlejšie ako ostatné systémy v Európe. Ak ja mám dneska zverejniť, ako to robíme v rámci ponuky, tak to skutočne, ja neviem, prečo sa to stále nejakým spôsobom omýla a očakáva. A samozrejme, ešte raz opakujem jednu vec. Tým není nejakým spôsobom obmedzené pohľad na službu ako takú. To znamená, máte zverejnenú cenu, je zverejnené, všetky termíny sú v rámci zmluvy zverejnené, je zverejnená cena, všetky položky tejto ceny sú zverejnené. Sú zverejnené všetky parametre, je tam 250 parametrov služby, ktoré naozaj hovoria o tom, čo má SkyToll robiť. To, ako to SkyToll realizuje, to znamená, ako zabezpečujem túto službu, to je obsah ponuky a to skutočne považujeme za naše obchodné tajomstvo. Cena za službu. To je taká ďalšia oblasť. Pán Bodis ma presvedčil, že to tam máme dať. Ja to nevnímam ako také kritické, ale možno je to naozaj tiež dôležité, možno kvôli nejakej transparentnosti po prípade, kvôli informáciám, ktoré sú prezentované v médiách. Takže táto cena služby je presne stanovená takisto v tej zmluve, ktorá je zverejnená, to znamená, viete ju nájsť. My sme tu len ukázali jednu základnú záležitosť. Každý jeden z uchádzačov mal možnosť tendry si nastaviť, za koľko rokov chce splatiť svoje investičné náklady. Minimálny počet rokov, za ktoré sa to dalo robiť, boli 4, potom samozrejme tam bolo možné si to rozťahnuť, myslím si, že až do nejakých 6 alebo 7 rokov. Hej. Som presvedčený, že všetci uchádzači využili možnosť si splatiť svoje investičné náklady čo najrýchlejšie. To znamená, prvé 4 roky je služba navýšená, cena služby navýšená o splatenie týchto investičných nákladov. Ďalšie roky, samozrejme, už je to len prevádzka služby. Ak by sme si to porovnali zase s okolitými krajinami, tak z pohľadu porovnania výnosov, cena služby je to oveľa vyššie, ako je to napríklad v Českej republike, je to porovnateľné napríklad s Nemeckom, kde sa prevádzkuje takisto satelitný systém, aj keď predchádzajúce generácie. Ďalšia téma sú pokuty. V prvom rade by sme chceli vysvetliť, že príjmy z pokut nie sú príjmy z SkyTollu. V žiadnom prípade. Porušenie mýtneho poriadku je priestupok, ten sa rieši či už na mieste, alebo potom v nejakom správnom konaní. Ten, ktorý spôsobil priestupok, musí uhradiť dve finančné čiastky. Jedna je pokuta, tu vyberá priamo na mieste príslušník policajného zboru a je to príjmom teda ministerstva vnútra. A druhá časť je to doplatok mýta, tzv. Doplatok mýta, ktorý vyberá náš pracovník, ale ide to priamo na účet Národnej diaľničnej spoločnosti, ako všetky ostatné príjmy z výberu mýta. To znamená, pokuty nie sú príjmom SkyTollu, žiadna pokuta dneska nie je príjmom SkyTollu. A je to príjmom štátneho rozpočtu, po prípade tých organizácií a zložiek organizácií, ktoré sme tu uviedli. V súčasnosti prebieha takisto diskusia o tom, myslím si, že už dokonca existuje návrh, aby sa pokuta znížila na nejaké sumy, my ich tam uvedeme presne, je to z tých 1650 na 700 a z toho správneho konia na 2600, tuším nejakých 1300. My by sme chceli upozorniť len na jednu vec, samozrejme existuje priama väzba medzi počtom priestupkov a výškou pokuty, to asi nikto nebude spochybňovať, a tým pádom existuje aj priama väzba medzi vybraným mýtom a výškou pokuty. Ten návrh, ktorý sa prerokováva, má pre mňa v podstate jednu rovinu. Keď si zoberieme, že z tých 120 000 vozidiel, ktoré máme mesačne na cestách, tých priestupkov, ktoré boli riešené tou pokutou priamo niekde na mieste, po prípade v priestupkovom konaní bolo 4314 a z nich 83% boli priestupky zo zahraničia. To boli skutočne zahraniční vodiči, to znamená, ak ideme teraz znižovať pokuty, to znamená znižovať zisky z výberu mýta.
Myslím si, že neriešime problém slovenských vodičov, ktorí sú skutočne disciplinovaní, ktorí v podstate si dovolím tvrdiť, že nemajú problém, keď si pozrieme na to percento, ktoré je tu. A riešime problém zahraničných vodičov, ktorých nevieme efektívne vymáhať, pretože keď nejaký turecký vodič tu urobí priestupok a nevieme ho riešiť na mieste, tak pochybujem, že akékoľvek ministerstvo dokáže efektívne vymáhať takýchto vodičov v zahraničí. Takže robíme tu ústupok, skutočne ústupok len zahraničným vodičom. Pre porovnanie sme tu ešte uvedli výšky pokuty, len aby sme si ukázali, to znamená, že výška pokuty za diaľničné známky v roku 2009 bola 900 €, to znamená, že ešte aj táto výška pokuty je vyššia ako navrhovaná výška pokuty, ktorá sa navrhuje dneska do legislatívy, ktorá má byť tých 700 €. Toto je v podstate nejaké čísla, ktoré boli pripravené v spolupráci s policajným zborom, to znamená, my sme jednoznačne presvedčení o tom, že ak bol počet priestupkov pri 900 € pokute, to číslo, ktoré tu je, ktorých je niekde okolo bolo to 25 000 alebo niečo podobné. Pokuta, keď sa zvýšila, priestupy išli rapidným spôsobom dole a skutočne ja som presvedčený, že to je jediný motivačný nástroj, ako hocikov v tejto miestnosti, aby si plnili svoje povinnosti. Nechcem sa dotknúť tých, ktorí si ich plnia bez toho, že by tam bolo za tým nejaký vynúcovací mechanizmus. Ak sa zase vrátime na 700 €, tak sme všetci pevne presvedčení, že tých priestupkov bude opäť oveľa vyšší počet. Čiže tu sú presne tie návrhy, myslím si, že je to na tých 700 € z 1655 na 700 € a z 2650 na 1300 €.